Volám sa Karolína Šimuneková, mám 15 rokov a ja strašne milujem tanec a všetko toto. Momentálne pripravujeme unikátne predstavenie v spolupráci so Sľukom pre 10 pacientov z našeho centra. Tak skúste najprv iba tlieskať do rytmu, že áram. Máme naplánovaných 5 skúšok alebo 5 stretnutí a to 5. stretnutie už je javisko. Takže to budeme musieť robiť veľmi efektívne. Je to aj výzva, aj rešpekt, ale hlavne sa veľmi teším, že ak im to niečo dá a budú mať zážitok, aký ešte nemali, tak to bude pre mňa najlepšia odmena. Pred asi 10 rokmi som zostala chorá. My sme išli doktorovi a rovno na onkológiu a mala som nejakú operáciu a vlastne tam to nejako doktori pokazili. Teda zostala som na vozíku, ale povedali, že mám cvičiť a makať a že to pôjde. Takže tak, sa snažím si užívať ten život čo najviac. Určite sa teším, že budem pracovať s takými profesionálmi a teším sa, že si to užijeme. Ja som Nikolka, mám 34 rokov. To môže priniesť zlepšenie v pohybových schopnostiach a celkovo v jej sociálnom živote. A veľmi sa teším, koľko sa aj bojím, ale dám to. Uvidíme, ako mi to pôjde. Já jsem Janka Mošťková, mám 21 let. Před 3 rokama jsem měla infekt na plicích a to vyvolalo vlastně autoimunitní onemocnění Guillain-Barré, kdy došlo vlastně k paralýze celého těla a postupem času se teďka ty nervy regenerují, zlepšují se a dřív jsem tancovala teda ve folklorním souboru, tady tím bych se ráda vrátila právě k tomu folkloru. Saskia sa narodila s nožičkami, s kolenami do opačnej strany. Pol roka po operácii začala Saskia úspešne chodiť. Má určité obmedzenia, ale tak aspoň, že chodí. A ty si sa na tancovanie? Volám sa Lenka Šepanková, mám 23 rokov. Ako ste si už iste všimli, mám dvojičku. Moje dcery majú problém s nohami a priestorová orientácia. Normálne chodíme po vonku, na zábavy. Isté veci mi trvajú dlhšie. Máme šancu udrieť svetlo sveta aj my. Na svojej mamine mám rada strašne veľa vecí. Hlavne to, že sa nevzdala a že je láskavá. Sú také citlivé. Chcem sa naučiť nové kroky a spoznať nových ľudí. A keby sa podarilo, tak by som chcela byť v telke. Tento dokument a celkové predstavenie a inklúzia na Slovensku potrebuje samozrejme vašu pomoc a bez vašej pomoci to nedokážeme. Tento projekt je vzácny v tom, že môže inšpirovať a posúvať tento príbeh ďalej, aby táto myšlienka sa šírila.